Čaute. Tam je pakytu, proč je potom Pri tom pri vlogu. A ideme do Piešťan a je to... A ja sa im vtíram do vlogu. A čaute, moje meno je Tulaj. Moje meno je Flávia. A ešte... No Max. A potom... A ja mám 16 diateľov. Zdraví všetkých. Potom tu je Melča. Gábi, víš, aké... I love you. Ale víš, jak mě z toho bolí hlava. Ježiš, Natalo, daj si vlasy. Takže tak, toto je taký menší vlog z busu. A ešte sa vám ozvem v tej elektrárni. Myslím, že to už budú také iba nejaké, ale dám vám aj sem fotky. Aha, čo ešte? Dám sem aj fotky a všetko tak. Takže čaute. Čaute, vítajte. Akorát sedíme na takýchto vakoch. Áno, Je tu so mnou aj Melvanko, ktorý je oblečený. Bogi sedí se mnou na vaku a Samuel sedí tady. Jo, Max neviem, kde je, ale... A ešte tu je režisér. Ok, takže sedíme tu na nejakých vakoch a čekáme na nejaké skoro. A pôjdeme na nejaké predstavenie sa po tejto elektrárni pokopať. Takže tak, máme si tu nechať